Zlodeji dreva nemajú zábrany vyrúbať stovky stromov ani v chránenej oblasti. Škodu za 10 000 eur tentoraz spôsobili pri maďarských hraniciach v okolí obce Hrhov. Takto už z lesa vyniesli drevo asi zo 650 stromov. Po zlodejoch ostáva spúšť a lesníkom len oči preplač. Samé stromy, stovky a stovky, v polovičke prerúbané. Je mi absolútne doplaču. To je minimálne storočný takýto strom. Pohorie je hranicou medzi Maďarskom a Slovenskom. Páchatelia sú síce neznámi, no lesníci dobre videli, na ktorú stranu drevo mizne. Pri stretnutí okamžite sa zbalili sekerami, ručnými pilami a ušli na maďarskú stranu. Je to poľutovaniahodná udalosť. Toto je pohľad z maďarskej strany. Stopy po ťahaní dreva skutočne vedú do miestnej osady. O rozsiahly nelegálny výrub sa už zaujíma aj polícia. Začala trestné stíhanie. Pre prečin krádeže, kde pachateľovi hrozí trest až do výšky 3 rokov. Predbežnú škodu v hrhovskom katastri odhadujú na 26 000 eur. Lesný porast, ktorý sa nachádza v tej oblasti, kde došlo k poškodeniu, sa nachádza na území Národného parku, ktorý je v 3. stupni ochrany. Regionálne štáby a Dominika Lukáčová, televízia Markíza.